Hala, prišla si si vypýtať ďalšie prachy? To si ich už stihla všetky minúť? Nie. Á, to je dobré. Žiadne si ani nezaslúžiš. Ja som teda včera s tvojim výkonom spokojný nebol. Ale počkajte, toto nemá zmysel. No čo je, tak prečo si prišla? O čo naozaj ide? Chcem Vilme pomôcť. Ale. Nevám sa na ňu, ale stále mi na nej záleží. No tak, to som rád. Ale ako? Naposledy, keď som jej chcela pomôcť a priviedla som tu Alexandru... Nepredvádzaj sa, nebuď taká teatrálna. A myslím si, že Alexandra by teraz Vilme ani veľmi nepomohla. A čo by jej pomohlo? Tak pre začiatok stačí, keď skončíš s eskortom. A úplne najlepšie bude, keď sa o tom Vilma nikdy ani len nedozvie. Pre jej dobro. Rozumieme si? A z čoho má medzi tým žiť? A mám ísť dokladať tovar alebo obracať burgre? Tak ja neviem, kedy si si vedela aspoň babysitovať. Tak si ťa teraz najmem na babysitovanie Vilmy. Ona ťa teraz potrebuje oveľa viac ako tí tvoji rakúsky páprdové a fanúšikové Lady Gaga. Áno? A to ako a kde sme sa stretli, to nech ostane len medzi nami. Rozumieme si? Tak čo, berieš to? OK. No, super. Dobre, dobre.